chcem vás privítať, milí žiaci, drahí kolegovia, na našom rozhlasovaní nášho turnaja, ktorý sa uskutoční 8. novembra, to je na budúci týždeň v stredu. Ako môžete vidieť, máme tu napísané všetky školy, ktoré sa zúčastnia na turnaji futbalovom. Naše asistentky práve teraz do tejto misy pripravia lístočky a naša pani zástupkyňa vylosuje obe skupiny A aj B. Ďakujeme, dievčatá, ešte posledné. Môžeme to aj premiešať. Klárka, premiešaj. Dobre, môžete ísť dopredu. Pani zástupkyňa, poprosím, môžete aj vypremiešať ešte raz. Takže prvé mužstvo A skupine, prečítajte. Základná škola s materskou školou Antona Bernoláka. Skupine B, prvé mužstvo. Cirkevná základná škola Romualda Zajmusa. Ďakujeme, takže ideme na druhé mužstvo. Do A skupiny nám pribudne po základnej škole Antona Bernoláka škola. Základná škola svätého Andrea Svorada a Benedikta. B skupine, druhé mužstvo. Spojená škola Kráľovnej pokoja. Základná škola Žofie Bosniakovej. Tretie mužstvo B skupiny. Základná škola svätého Dominika Savia. A na záver štvrté družstvo. Katolícka spojená škola Rajec. A posledná škola, ktorá sa zúčastní na našom turnaji. Cirkevná základná škola s materskou školou Dobrého pastiera. Tak ďakujeme za vylosovanie skupiny A a B, za účasť našich žiakov. Ktorý dúfam, že prebehne v poriadku a všetci sa zabavia a zašportujú si. Ďakujeme. Bravo!